Z domu sme ráno vyrazili na cestu smer Viedeň, Kompou cez rieku Morava, ďalej na Linec po A1. Z diaľnice sme zišli a pokračovali na Gmunden pozdĺž krásneho jazera Traunsee. Traunsee je jedno z najkrajších alpských jazier Rakúska. Leží v oblasti Salzkammergut. S dĺžkou takmer 12 km a hĺbkou až 191 metrov je najhlbším jazerom krajiny. Obklopujú ho majestátne hory, z ktorých najznámejšia je Traunstein, 1691 metrov, Dominanta, ktorá sa zrkadlí v hladine jazera a vytvára nezabudnutelnú panorámu. Altmünster pôsobí ako miesto, kde sa dá vychutnať pokoj. Jazero, horské svahy, scenérie, ktoré sa menia so svetlom, ranou hmlou, západom slnka. Je to ideálne miesto na oddych, ale zároveň na objavovanie. Pri jazere sme si dali malú prestávku, urobili pár fotografií a pokračovali ďalej smerom na Hallstatt. First family trip with our baby son. Laughter echoes with everyone. Holding hands while they some ways in this muddy summer haze. Cestou sme prechádzali dlhými klukatými tunelmi. Laughter
echoes with everyone, holding hands, smiling some ways in this magic summer haze. Tu sa už blížime k Hallstattu, kde by sme mali ešte prejsť ručne robeným tunelom, čo nechápem, ako dokázali. Moderný cestný tunel, Hallstatter tunel, otvorený v roku 1966, odkláňa dopravu mimo historického centra a chráni tak toto unikátne miesto pred dopravnou záťažou. Len kúsok odtiaľ sa však ukrývajú ešte staršie chodby solné bane Hallstattu. Ide o najstaršiu solnú baňu na svete, kde sa sol ťaží už vyše 7000 rokov. Podzemné tunely majú desiatky kilometrov a ukrývajú archeologické poklady, napríklad najstaršie drevené schodisko Európy z doby bronzovej. Tunely pri Hallstatte teda spájajú modernú ochranu dedinky s jej prastarou históriou, ktorá dala svetu meno hallštattská kultúra.
Pred nami sa rozprestiera jedno z najkrajších miest v celom Rakúsku, Hallstatt. Malé mestečko ukryté medzi strmými svahmi Alp a pokojným Hallstattským jazerom, ktoré pôsobí, ako by bolo vytrhnuté z rozprávky. Hallstatt však nie je len o kráse, je to miesto s tisícročnou históriou. Práve tu sa ťažila soľ už v dávnych časoch a vďaka nej vznikla aj známa hallštattská kultúra doby železnej. Solné bane môžeš navštíviť aj dnes. Patria medzi najstaršie na svete a sú jedným z najväčších lákadiel pre turistov.
Mesto má svoje zvláštnosti, jednou z nich je aj Kostnica, kde nájdeš unikátne, ručne malované lebky, tradícia, ktorá sa zachovala po stáročia. Či už prídeš v lete, keď jazero žiari tyrkysovými odtieňmi a okolie láka na túry. Alebo v zime, keď sa celé mestečko zmení na zasneženú pohľadnicu, Hallstatt si ťa určite získa. Nie divu, že je zapísaný v zozname UNESCO a dokonca sa dočkal aj svojej vernej kópie v Číne. Na prvý pohľad očaria úzke uličky, starobilé domy so strmými strechami a balkóny plné kvetov. Nad mestom sa tyčí kostol so svojou typickou väžou, ktorá sa odráža v hladine jazera. Práve tento pohľad patrí medzi najikonickejšie fotografie Rakúska. Hallstatt je jednoducho miesto, kde sa spája história, príroda a čaro Alp do dokonalej harmónie. Túto nádheru sme nemohli obísť a sme radi, že sme to tu mohli vidieť.
Cesta z Hallštátu do Flachau je obsypaná krásnymi zákrutami, ktoré sme si vychutnávali, aj keď sme boli unavení. Flachau je malebné alpské mestečko nachádzajúce sa v spolkovej krajine Salzburg. Preslávené najmä ako špičkové lyžiarske stredisko, je súčasťou známej oblasti Ski Amadé, ktorá ponúka stovky kilometrov upravených zjazdoviek. V zime je to ideálne miesto pre lyžiarov a snowboardistov, zatiaľ čo v lete sa mení na raj pre turistov, cyklistov a dobrodruhov. Okrem športových aktivít ponúka Flachau aj tradičnú rakúsku atmosféru, nádhernú prírodu, pohostinnosť a výbornú kuchyňu. Nech už hľadáte oddych, adrenalín alebo krásne výhľady, Flachau vás nesklame. Timeless and I'm here. My heart is racing but it doesn't know where to go. Eyes that shine like evening stars, but between us no reality can grow. I dance in the dark, I look at him and know that my heart is reckless, but I can't tell him so. Words shatter like glass in the wind. Nasledujúce ráno sme sa vybrali do Národného parku Vysoké Taury. Toto je cesta ešte pred vstupnou bránou. Je to úžasná cesta po údolí, kde nás obklopovali Alpy. No, neskutočné výhľady. His hands tell stories from far away. I dream, but the dream will break by day. No future written in my moonlight. Just a heartbeat lost in the nearby night. I dance in the dark, I look at him and know that my heart is reckless, but I can't tell him so. Words shatter like glass in the wind. A love that burns but never begins. The distance is a wall I cannot climb. The years a border that shakes my mind. I wish to scream it, but sighs remain. In this fading light that dulls my flame. Maybe he knows, or maybe he never will, that in every
Mali sme šťastie, nakoľko cesty boli hneď z rána prázdne, mohli sme sa viac obzerať a sledovať neskutočnú prírodu okolo nás. Never begins. But never begins. But never begins. But never begins. But never begins. Pred nami sa otvára jeden z najkrajších klenotov rakúskej prírody, Národný park Vysoké Taury. Je to najväčší národný park v celých Alpách a ukrýva v sebe majestátne štíty, hlboké údolia, ľadovce a vodopády, ktoré berú dých. Rakúskou dominantou je Grossglockner, najvyšší vrch Rakúska, ktorý sa týči do výšky takmer 4000 metrov. Už len pohľad naň vyvoláva pocit úcty a rešpektu. Okrem neho sa tu nachádzajú stovky ďalších 2- a 3000-oviek, ktoré tvoria dramatickú kulisu tohto alpského raja. Národný park je taktiež domovom neuveriteľne bohatej fauny a flóry. Voľne tu žijú kamzíky, svište či orly skalné, ktoré môžeš pozorovať priamo vo svojom prirodzenom prostredí. Horské lúky sú v lete posiate farebnými kvetmi a kryštálovo čisté potoky sa menia na divoké horské rieky a mohutné vodopády, medzi nimi aj slávny Krymlský vodopád, najvyšší v Rakúsku. Park ponúka nekonečné možnosti pre turistov a milovníkov prírody, od pohodových prechádzok cez náročné vysokohorské túry až po vyhliadkové cesty, ako je známa Grossglocknerská vysokohorská cesta, ktorá patrí medzi najkrajšie panoramatické trasy v Európe. Vysoké Taury sú miestom, kde sa človek cíti malý oproti sile prírody, no zároveň prepojený s jej krásou. Je to priestor pokoja, slobody a nespútanej alpskej divočiny. A vlastne preto sme tu.
je vyhliadkový vrchol vo Vysokých Taurách, známy ako najvyšší bod Grossglockner Hochalpenstraße. Nachádza sa vo výške 2571 metrov nad morom a ponúka jedinečný panoramatický výhľad na viac ako 33 tisícoviek vrátane Grossglockneru. Tak si vychutnajte alpskú krajinu v jej plnej kráse. Edelweisspitze sme sa vybrali do druhého cieľa a to bol Kaiser Franz Josef z Höhe.
Cesta vedie naprieč celým parkom po krásnych kľukatých cestách. Či už pozeráš naľavo alebo vpravo, uvidíš nádherné scenérie. Po ceste nájdeš veľa odpočívadiel, kde si môžeš urobiť prestávku. Pri oddychu môžeš pozorovať svište alebo dokonca kamzíky. My sme ich žiaľ len počuli. Brána k ľadovcu Grossglockner, Kaiser Franz Josefs Höhe, je jedným z najznámejších vyhliadkových miest v rakúskych Alpách. Nachádza sa vo výške 2369 metrov nad morom na legendárnej Grossglockner Hochalpenstraße a ponúka dýchberúce výhľady na Grossglockner, najvyššiu horu Rakúska, a na majestátny ľadovec Pasterze. Miesto nesie meno cisára Františka Jozefa I., ktorý tu v roku 1856 so svojou manželkou Sisi obdivoval pohľad na alpskú krajinu. Kaiser Franz Josefs Höhe je povinnou zastávkou pre každého, kto prechádza Grossglocknerskou vysokohorskou cestou a chce zažiť skutočnú krásu rakúskych Alp.
Kaiser Franz Josef z Höhe. I see the sunset in your eyes, a fading glow, no last goodbyes. The words unspoken fill the air, but I can feel you're almost there. Every step, a piece of me is breaking. Every breath, a love we can't be saving. Tell me now, is this our last mistake, or just the choice we had to make? If you walk away, will you turn around? Will you miss my voice? Will you hear the sound of a love that once burned like the stars in the sky, now fading to silence, just echoes of time? If you walk away, will you turn around? Will you miss my voice? Will you hear the sound of a love that once burned like the stars in the sky, now fading to silence? Po návšteve tohto miesta v nás zostal pocit úcty k sile prírody. Stáť tvárou v tvár najvyššej hore Rakúska a vidieť, ako sa ľadovec Pasterze pomaly mení v priebehu času, bolo pripomienkou, aký je svet veľkolepý, no zároveň krehký. Panorámy Alp, ticho prerušované len svišťami a hukotom vetra, nám dali zvláštny pokoj a pokoru. Kaiser Franz Josef z Höhe v nás nezanechal len spomienku na nádherný výhľad, ale aj hlbší rešpekt k prírode a jej sile. If you walk away, will you turn around? Will you miss my voice? Will you hear the sound of a love that once burned like the stars in the sky, now fading to silence, just echoes of time? Maybe someday in another life, we'll find the way, we'll get it right. But for now, it's all too late. Our hearts are lost, can't change our fate. If you walk away, will you turn around? Will you miss my voice? Will you hear the sound of a love that once burned like the stars in the sky, now fading to silence, just echoes of time? I see the sunset in your eyes, a fading glow, no last goodbyes. Sometimes my children ask if they will be happy later. I can't promise them anything, just keep saying, believe in yourself and never give up. No matter how bleak it may seem, after the rain there will always be sunshine. A time to laugh, a time to cry. Life is like a yo-yo. Sometimes there are highs, but sometimes there are lows. It's a matter of continuing and never giving up. Time always brings
sa pokúsim popísať môj pocit. Z návštevy Vysokých Taur vo mne zostal hlboký rešpekt k horskej prírode. Vidieť mohutné štíty, z ktorých najvyšší je Grossglockner, stáť pri ľadovci Pasterze a cítiť chladný horský vzduch. To všetko vo mne vyvolalo pocit, že človek je len malou súčasťou obrovskej prírodnej scenérie. Okrem veľkolepých panorám ma oslovila aj rozmanitosť. Od alpských lúk plných života a kvetov, svišťov až po drsné skalnaté hrebene, kde vládne ticho a pokoj. Vysoké Taury vo mne zanechali nielen krásne spomienky, ale aj pocit pokory, harmónie a úcty k sile prírody, ktorá tu pôsobí v plnej sile na každom kroku, ktorý spravíte. Viem isto, že tu sa chcem ešte vrátiť, neviem koľkokrát, ale viem, že vždy, keď budem potrebovať silu kráčať ďalej. Cestovanie je pre mňa sloboda. Nekonečné cesty pred sebou a pocit, že každý deň môže priniesť nový objav. Nie je to len o cieľoch, ale o tej ceste. O zastávkach, ktoré si neplánoval, o výhľadoch, ktoré ťa chytia za srdce a o ľuďoch, ktorých stretneš. Chcem vám ukázať, že netreba cestovať tisíce kilometrov, aby človek zažil dobrodružstvo. Často stačí sadnúť a vyraziť za roh. Do miest, ktoré nie sú až tak ďaleko, ako si myslíme. Svet je plný krás a zážitkov, len treba spraviť prvý krok alebo otočiť kľúč v zapaľovaní.